chladná, od 8 stupňov do 4 stupňov je voda studená a od 4 stupňov do 0 je voda ľadová. Takže dnes, tým, že je vonku minus pol stupňa Celzia a voda má 5,3 stupňa Celzia, tak je nad hranicou tej ľadovej vody, nad hranicou 4 stupňov, teda vstupujeme do vody studenej. Otužilci, vyrovnajte troška tie rady, aby sme vyzerali, že sme boli aj na vojne niekedy. Tak, maco dopredu. Chýba nám ku šťastiu hymna. My sa všetko nebojíme, nemáme s tým strach. Zobávam si za hlavou, ja to nikto dám. No tak plávaj, plávaj, ľudne nechaj. Vydrží už to len sa nevzdávaj. Ja len vedem, ľadové sa skrýho práve to ničí, to nevedej sa po. Ešte maličké doplnenie, vzhľadom k tomu, že tu nie sú vytýčené bojky a neplávame na vzdialenosti, tak ideme do vody na čas. Bude kolegyňa časomieru, ktorá má, bude upozorňovať čas, čiže aj vy budete priebežne informovaní o tom, kto koľko v tej vode je. Samozrejme hovoríme o limitnej hranici 22 minút, potom by každý z nás mal vodu opustiť. A na záver, prosím, Ivančanom, hladnej štrkovke, trikrát nazdar, rozchod do vody.
Thank you.